Takže čaute ľudia, vítam z nového videa. No a dnes si zahráme zase Fortnite. No poprvýkrát na mojom kanále si ideme zahrať Fortnite. A vlastne my si dáme Royally, Zero Buildy a budeme môcť hrať iba s šedými zbraniami. Iba so šedými zbraniami v slova. Dáme si jednu hru. Každopádne uťahám to na PC. Toto vám aj ukážem na chvíľku môj nick. Mienem, preto mám teraz 100 V-Bucks, pretože som minul V-Bucksy. Aha, aj keď sa podívame do pásu. Keď sa pozrieme do pásu, tak vidíme na OG pás. Kamo, co tu ten typek zase dělá? S ním tebou nejdu dujíčka, chápeš? Typeček asi trošku nechápe, asi nasadím svoj headset. Alebo ja ho nehám asi. Dobre, ja mu dám jednu šancu. Ľudia. Idem mu dať zase žiadosť. Alebo uvidím, ak bude hrať. Nehráva. Takže ideme soličko. Dáme si jednu hru. Počkajte ľudia, iba mi moc statív nechce. Takže zatiaľ vám to dám takto. Jo, toto je môj nick. Keby ste sa ma chceli aj predať do Fortnite, toto je môj nick. Tak, aby bolo vidieť tie zberanie, tak tú kamerku trošku takto natočím. Nebude vidieť celý obraz, ako fakt prepačte, ale to pokúsim napraviť. A to na chvíľku stopnem. Snažil som sa to opraviť, ale moc som to neupravil. Takže počkáme, pokiaľ sa nám načtú Royally. Ešte raz, ja to napíšem aj do popisku. Môj nick je Kocúr1556. Všetko spolu. Kocúr1556. To je môj nick. Ja si sorry, že sa mi trošku statív za toto. Sa ide na hru. Ja. Dobre. A pak hoši sorry, že budú nejaké ako lagy, pretože ako, ne lagy, ale myslím ako když bude zlá kvalita, tak ja mám ako zlé HDMI, cez ktoré mám pripojené vlastne PC. Ja ho mám zlé. Tým pádom mi nejde. Tým pádom ako fonko mi občas sekne, takže fakt ako sorry. Ako ne, že sekne, ja mám počítač dobrý, jenom proste občas Fortnite sekne i kvôli FPS-ku má takýmto hlupostím. Jo, je to vidieť, to vidíte, budeme mať iba same tieto zbranie, či bože, strieborné zbranie. GG. Pozrieť na mapu, že kam podáme. Alebo ne, ja si to vyberám, podáme do stredu. Takže skačeme. Pôjdeme na tamtú budovu. Čože ma hneď nezabijú. Jo, ľudia, padáme sem. Takže. Jo, toto je už, toto nie je dobré zbraň, tu vyhadzujem. Fúha. Ja ho hneď vyhodím, ľudia. Ja ho asi radšej pôjdem som dať pikexom. A keď pochybujem, že to dám. Treba im nejakú hošku. Jo, tu je zbraň, nice. Kde, typek. Tak to chce ten typek bude dělat. Tak to je Kámo, hoši. Typek ma podcenil mě typek. GG.
Prostě typek byl mega se vyhýbal jak boťák, ty vole. Se vyhýbal jako boťák, jo, to je hnedka čistka. Pod nějaká ty vole zbraň, požár. Na 2 zrovna i. To nemůžeme zobrat, můžeme zobrat tak medkidy. A tu je ďalšia česká pod nejaká rare zbraň. XD nemôžeme nič zobrať, žiadnu rare zbraň, lebo tam nie že rare zbraň, ako viete, ako myslím. Počkaj, tam dole nebude voľaká, no to je z rare, ale neviem, či to vyhráme ľudia. Ukáž tu nebude, dúfam, že tu hoši bude, ak tu nebude, tak sa asi zblázním. Jo, je tu. Fúha, dostávam bidu. Tak kde je týpek? Bidu dostávam, ale neviem skadiaľ. Tak sa vyťahne, vole. Tak poď, kámo. Týpek si myslí, že sa ho bojím. $23. Fú, ale dostáva bidu. Však ja si zberám na teba. Už dostávam fakt bidu. Holy, ja si umrem. Ne. Ne, hošku, dožití. No, GG. Tak to pochybuju, že dám. Když mi týpek zabil, vole, a to je schválilo nějaká zbraň zase. Ty vole, shotguna. Tak kde chce, vole. Chcípáci. Co si myslíš? Že mě zabiješ? Kam fakt si to myslíš? Ani skákat nemusím a dám tě. Seš můj, kámo. A ne, musí se snažit. Dobré, mám zbraně. Které jsou rare. A hlavně jako toto shotgunu, ak ztratne, tak má si trafiť šlak. Iba kde je týpek? Kde to mladě letí, tam je. Ľudia, potom budem rád, aké mi dáte odber na Twitchi. Na Twitchi sa volám, ja vám to potom poviem, keď tohoto dám. 118. Holy, dostávam bidu. Dobré nok. To je 30 typkov, ty vole. No, takže budem rád, ak mi dáte follow aj na Twitchi. Streamovávam tam. Streamujem na Twitchi. Ale typek až ma zabije, nezabil ma, tyjo. Ty vole, pod tlakem, ja sa musím schovať niekde a vyhealovať sa. Musím nájsť medkit. Poď medkit, jo. No bandaže, ako, jo ľudia, takže streamovávam aj na Twitchi. Moje meno na Twitchi je Kocúr. Kocúr 1556, taký isté jak na YouTube. Bože, môj nick sa. Ja vám to vysvetlím, keď tohoto bota zabijem. OK, kámo. Dostávam bidu. Nok. Kde sú typci? No tak poď, ty vole, ukáž sa. Tak sa ukáž, chlapečku. Dostávam solidnú bidu. Počkáme moje.
Seš můj chlapečku. Hlava. Ty vole, a ja ešte raz vám ľudia poviem, na Twitchi streamovávam, volám sa tam Kocúr, všetko spolu a v malé K, HRA, mám tam takú istú, mám tam fotku proste, oného. Mám tam proste Fortnite postavu, skin. Ste zobrali tie veľké metky, že to je už rarová zbraň toto. To už by bolo rarové. Bude typek. Čo, kámo? Neruším? Typeček sa ma bojí, vyzerá to tak. No. Ja tu behám reálne so šedými zbraňami. Skúvam bidu. O, ty vole, všetci idú po mne. No dobre, nedal som ho síce ja. Nok. Dostal som tako fakt bidu. Potrebujem medkidy, lebo budem kaput. Dostávam fakt bidu. Počkámo, ja sa ťa nebojím. Už umri, ty vole. Hlava je. Dobre bídy dávam. Dobre, to si vezmem ten medkidy, jak to budú. Nie sú počkej shieldy. Shieldy sú rarkové, to nie. Takže shieldy vyhodíme. Tam je ďalší typek, ja neviem, ako, či mám s ním fighting, alebo ho mám ne. Neviem, ak bude dobrý. Ako potrebovať ten medkidy, alebo... Počkámo. Tam že trafám úplne mimo. Hubli. Kámo, co to? No, GG. GG, alka na ľudia. No nič, asi pôjdeme duá, lebo typek sa žije z lobby. Neviem absolútne, kto to je, ale nevadí, lebo ide jeden typek so mňou z lobbyčka, ale... Ty bol typek, mám za to zabil, dostal som celkom ako bidu. Dúfam, že to teraz v duách dáme. Ak to nedáme, tak sa si zabijú ozaj. Takže... Jo. Ľudia, ak dáme 100 odberateľov, spravím odhalenie. Tu ako ešte toto v lobičku, tu tak, no už mi to typek vyžral, XD. No počkám, zatancujeme. Čiže to je John Cena proste, to ešte môžeme, rare zbranie. No tak chrámo, keby vegóne, tak ten už keď dostane hlavičku, tak ten by už bol kaput. A co? Si myslíš, že ja mám zbranie a ten John Cena, kto by dostal tej hlavu dvakrát, tak je kaput. Mám to, ten by byl už dávno kaput. Jo, mám to hrať s nejakým úplným noobom. Jo, to vpredu padám na ten maják. Jo, vyskakujeme a letíme. Vyskakujeme ľudia a letíme. Viem, že to už po druhýkrát a v duách dáme. Ako myslím win. Ak to nedáme, tak nevadí. Proste
Nie, kámo, toto ne... Holy. Kámo, tak toto bolo šťastie. Také bandaže. Ne, no som dead. Teba prežil som, ty vado. A keď toto podkopám, tak budem mať z toho všetko matro. A to ja potrebujem, ako ne matro. Ale budú mať bandažky a tieto veci. Keď to všetko vyťažím. Posledná stena a pôjde celá budova dole. Jo, a už sa búra. Čo to bolo? Bolo na lebo ak nebolo, tak sa mi to trošku laguje, pretože to je teraz 30 vecí na zemi. Každopádne rare zbrane iba môžeme použiť. Čo je toto rare, teba? Nič. XD. Tak rád by som z toho niečo použil, ale musím používať iba rare zbrane. Čo narobím? Či nie rare zbrane? No viete, aké zbraň myslím. Šedé zbrane môžeme iba použiť. No GG Elkana. Teraz musím všetky zbrane typkovi nechať. Ja síce kto to absolútne je, ale to ne... Ty vole, shotguna. Je to 6, ale... Jo. Jo, ešte raz sorry za lagy, lebo blbne mi to proste. Aj HD mi robí svoje, že proste mi blbne PC, a keď moje PC je drahé ako hovado. Moje PC stalo 2600. Nvidia 600 a neviem čo ešte všetko. Ale proste to občas bagne, pretože to je kvôli HDMIčku. Fortnite mám na najvyšších nastaveniach, preto to aj tak laguje občas. No a... ak by to bolo vedieť zalagované, tak fakt prepáčte. To je vidieť zalagované. Každopádne to je HDMIčko, ono inak to nie je zalagované, iba ja som si teraz, lebo ja to mám pripravené cez HDMI. Ja si teraz šetrím na... Ne, že šetrím, bože, ja som si teraz objednal toto k HDMI zalzí, takže... Ako te vidím, ja te vidím, skadiaľ to po mne pálíš, týpečku. Skadiaľ to po mne pálíš, týpečku. A teraz tejto tu kvalite HDMIčka ho aj zabijem vôbec. Vyzerá, že ho dám. No a týpek nemá šancu, však má shotgunu, tyjo. GG Alkane, proste som dead. To 2 na 1 ako. Kamo, ale typku, ja potrebujem pomôcť, ako súdne, ty vole, solidne potrebujem pomôcť. Dostanem fakt bidu. Ale typeček ma nezastavíš. Fakt sa to, ako, ty vole, dostanem fakt ako bidu. A typek ich sám nedá, ty vole. Dobre, zabíjaj na toto druhého. Nemám náboje, XD. Nemám náboje do pumpy, čiže čo to je shotguny. Prosím ťa, dobí ho, nemám náboje. Dobre. Nice. XD, proste sused. Čo narobím? Čo sa tu už odraje na pilionov bruskom, takže XD. Že ideme sem sa pozrieť, ideme toto vylútiť. No nič moc, ale potrebujem náboje a nemám žiadne, takže budem asi GG. Tak tie malé boxy, jo, tohle z toho hľadám, jo.
Mám ani armor na toto zničiť. Please, náboje, prosím ťa, daj mi náboje, brovsky. Otlakám. Nemám ani metky, nemám nič. Zastav, prosím, zóna. Tu je už. Jo, to som vlastne hľadal tento boxík. A tu to od nejaká zase zbrania alebo náboje. Ale no, tento autobus zostáva ako bidu. A ja som very good, porazím kamo na tomto, pretože je to kamo úplne nice. No dobre, ja idem preč, pokúsim sa nájsť rerkové medkidy. Šedé medkidy, fúha, ty vole, ja nemám ale ani náboje. Nemám ani náboje, nemám nič. Jo, to sú nejaké náboje. Jo. To je toto, ale nepatrí. Ale to môžeme teoreticky mi vyťažiť. Pretože to není žiadne toto. Fúha, ty jo, ale ako tohle to už budú najťaci. No a ja ako nemám náboje. A medzerník mi nemedzerníkuje, vole. Ukáže mi to veľké náboje, kámo, doslepy. Ne, kámo. A GG, ja musím ísť bojovať. GG, Alkane. Musím bojovať. Ale som získal náboje, cívoli, ale tu získame nábojov veľa. No dúfam, že to je veľké budú. Jo, ale ne, jo, dobre. Dobre, sme na tom. Ja, niekto si vezmu. Fú, zada. Jak si myslíš, že čo, že keď sa schová za že toto, že nezvarám. Fú, ale tam bidu. Ne. Ne, 7. Ne. No, GG, ľudia. No nič, to nevadí, ľudia. Takže tu sa s vami lúčime. Jo, máme aj rovno nový skiník z Battle Passu. Nový skin z Battle Passu proste. So, ekvipnem a dneska bude možno stream na Twitchi. Ešte raz Twitch. Twitch kocu 1556 malé. Takže čaute ľudia. Čaute.